studená. Vidíš? Na tebe to je veľmi vidno. Na tebe to je veľmi vidno. Studená. To je ako vidno. No, na tebe to je fest vidno. Studená, to je táto modrá, Moja obľúbená. o ktorej, áno, o ktorej sme sa rozprávali. A teraz ďalšia tvoja obľúbená, hnedá. Čiže je lepšie určite vymeniť túto hnedú za modrú. Nosíš zlato alebo striebro? Zlato. Tu ťa nepoteším. Striebro je moje. Striebro je tvoje. Toto tu reprezentuje striebro. Mám ešte látky iné, ktoré ti ukážem na tých látkach, že ako to funguje tiež. A tu je zlato. Aha. Chápeš, nie? Že ako by mi to zvýrazní úplne to pod očami. Tak, a čo sa týka bielej alebo takej neutrálnej, bielo. Tieto krémové so žltým podtónom, To je vidno. vidíš. A teraz tá biela, čistá. Aha, je to vidno.